Šťastný alebo Zomer? Šťastný. Gerard Martin alebo Di Marco? Di Marco. Kubarsi alebo Bastoni? Akože Kubarsi je veľmi sympatický futbalista a hlavne sa mi páči, že je mladý a zapadol do tej 11, tak asi dávam to Kubarsiho. Dobrý výber. Inigo Martinez alebo Francesco Cerbi? A Čerby. Kunde alebo Dumfries? Takže Dufrin sa hral na FIFA, takže s ním sa mi dobre hral na FIFA, ale čo po sympatických výkonoch asi Kunde. Jednoznačne. Frankie de Jong alebo Calhanoglu? Čalhanov, Pedri alebo Barella? Barela, Čože? Dani Olmo alebo Mkhitaryan? Mkhitaryan, lebo jeho výsledky, čo dával kedysi, sú podľa mňa lepšie ako Olmov jeden šampionát. Lamine Yamal alebo Marcus Thuram? Jamal, veľmi mladý futbalista, hlavne sympatický a on by mohol menej oslovovať. Ferran Torres alebo Lautaro Martinez? Lautaro Martinez. Dobre, ja ti veľmi pekne ďakujem a Ďakujem. získavaš od nás aj zľavový kupón od Kikver Slovakia. A vy nám nezabudnite napísať do komentárov, do akého ďalšieho mesta by sme mali prísť. Čaute.